Na slovíčko s IT expertom. Podcast o aktuálnych problémoch, kybernetických hrozbách a praktických riešeniach pre firmy. S odborníkmi sa pozrime na to, ako IT môže zjednodušiť váš biznis a zabezpečiť vaše dáta. Bez zložitostí, jasne a priamo k veci. Kto by mňa hackoval, kto by mňa napadol. To nie je ako vo filme taký človek, ktorý tam sedí v tej tme a tam ubehajú tie zelené svetielka a on cieľene ide niekoho hackovať. Dneska sú tie systémy sofistikované, automatizované na úrovni robotov, že skúšajú prenikávať do tých sietí, postupne hľadať tie slabiny a potom tú firmu napadnúť. V podstate je to povedomie o IT bezpečnosti je relatívne malé. Z praxe zhruba asi 80% firiem alebo 8 firiem z 10, ktoré vlastne navštívime na vstupnú IT analýzu. Čo sa týka bezpečnosti, jednak takej tej, že možno antivírusové programy alebo zabezpečenie koncových staníc alebo zabezpečenie firewallom a tak ďalej, ale teda hlavne z hľadiska zálohovania. Dochádza aj k zašifrovaniu tých záloh pri útoku tohto ransomwareu, že dá sa tomu nejako vyhnúť? Áno, dá sa tomu určite vyhnúť. Treba spraviť tú sieť architektonicky tak, že sa využije tzv. Segmentácia siete. To znamená, že ak máte v sieti v budove 50 počítačov, tak tie sú na jednom segmente siete. Potom máte serverovú infraštruktúru, kde bežia rozličné systémy. Tie môžu byť tiež odsegmentované separátne aj od tej produkčnej siete počítačov. A prípadne potom máte ešte zálohovaciu infraštruktúru, kam sa v podstate všetky tie systémy, servere a tak ďalej zálohujú. A tá musí byť tiež oddelená na samostatnej infraštruktúre, na samostatnej siete a musí byť zakázaný prestup medzi tými sieťami, aby ten útočník, keď už začne šifrovať tie dáta, kam má prístup, aby sa nevedel dostať do tej zálohovacej infraštruktúry. Prvý rámec je, že firma si myslí, že zálohy má a že fungujú, ale keď prídeme na miesto a pozrieme sa fyzicky, tak zistíme, že napríklad zálohovacie úložisko je vypnuté. Potom je vlastne okruh potenciálnych klientov, ktorí zálohy nemajú vôbec, že majú síce centralizované úložisko dát, to je dobré, že nemajú iba po počítačoch každý svoj piesoček, majú centralizované úložisko, ale nemajú ho zálohované žiadnym spôsobom, to je tiež veľká chyba. A potom tretí taký okruh možno je, že zálohy síce existujú a sú, ale sú iba čiastkové. To znamená, že sa nezálohujú systémy ako celky, ale zálohujú sa iba určité čiastky, či už súbory alebo účtovné databázové jednotky a prípadne sa ešte zálohujú ručne. Jeden z základných princípov zálohovania je tzv. 3-2-1. Tento princíp hovorí o tom, že máte mať 3 verzie dát, respektíve 3 kópie, máte ich mať na 2 rôznych médiách a jedna by sa mala nachádzať mimo lokalitu vašej firmy. Čo sa rozumie pod tým jednotlivými sekciami je, že 3 kópie dát. Môže to byť napríklad prvá kópia na vašich produkčných serveroch, na harddiskoch, to je zároveň teda aj prvé médium, druhá kópia dát môže byť na on-site zálohách, čiže na lokalitách, to už máme zase druhé médium, to je napríklad NAS alebo páskové riešenia, a tak to už sa dnes moc nepoužíva. A teda tá posledná jednotka, to sú tie off-site mimo lokalitu. Čo sú také tie varovné signály, že asi nebude niečo v poriadku? Jemu môže tvrdiť jeho oddelenie alebo pracovník interný, že áno, zálohuje sa, všetko má pod kontrolou. Keď sa niečo stane, tak vám to vieme obnoviť, len on sa to potom dozvie až vtedy, keď naozaj sa stane nejaká havária a naozaj príde k tomu, že treba obnoviť dokument alebo účtovníctvo alebo kompletne celý systém a zrazu vtedy dostane informáciu, že aha, hups, no tak vlastne viete, najnovšiu zálohu máme spred mesiaca, alebo teda, že zálohu žiadnu nemáme. Takže nie je dôležité len zálohovať, ale vedieť aj obnoviť. Položme si ruku na srdce, čo robia tí zamestnanci. Oni majú nejaký firemný mail so svojím heslom a potom sa ide zaregistrovať na stránku akúkoľvek, nejaké noviny alebo akýkoľvek portál alebo niečo firemné, no tak tiež tam použije tú svoju firemnú adresu a rovnaké heslo. Lenže on nemusí vedieť, že tá stránka je napadnutá alebo bude napadnutá a celú databázu hesiel si niekto stiahne a potom vie použiť tú jeho mailovú identitu a prihlásiť sa do toho jeho firemného mailu. A menili sme na novo hesla. Pretože mali politiku, že heslá sa nemusia meniť. Vlastne odkedy mali základné prvé heslo, tak odtedy ho používali. Niektorí ľudia aj 15-20 rokov.
A ešte to bolo také, že jedna pracovníčka nám tam povedala, že však moje heslo aj tak vie každý, že však to niekedy sa treba pripojiť, viete, že na môj účet. A ja ho tu mám aj v šuflíku na listku napísané, že není problém, hej, že mám rovnaké heslo. Len to je veľký problém, pretože keď to heslo sa v minulosti niekde dostalo von, alebo cez nejaké útoky na web stránky, kde bolo použité a tak ďalej, tak ono sa dá potom použiť aj v tých hackerských útokoch slovníkových, kedy sa skúšajú takto do radu známe hesla. Práve pri tých malých firmách je ten cloud veľmi vhodný, veľmi dobrý štartovací bod, ako si rozbehnúť kanceláriu s tímovou komunikáciou, s centralizovaným zdieľaním súborov a tak ďalej. Mi vie taký cloud v takéto menšej firme priniesť? No vie priniesť určite na úvod zníženie nákladov, alebo teda, že človek platí iba za to, čo potrebuje. Vie mi priniesť to, že nemusím pracovať ako keby, keď to poviem tak ľudovo, ako dinosaurus, že všetci majú dokumenty iba na ploche, počítači a posielajú si to mailami a tak ďalej, ale vedia mať už relatívne profesionálnu kanceláriu za veľmi dostupný mesačný rozpočet. A čo sa týka bezpečnosti, čo mi vlastne ten cloud vie priniesť? Z pohľadu bezpečnosti sa to dá tak veľmi zoširoka, ale také základné body. Hneď prvá vec, najdôležitejšia, ak má firma e-maily v e-mailovom hostingu, ako si spomínal, že zakúpim si web stránku www.nejakafirma.sk, tak ten hosting, kde je tá web stránka uložená, už historicky, to dlho existuje, tak oni k tomu poskytujú aj mailovú službu e-maily. Len na tom hostingu je trošku úskalie to, že jednak nepodporuje tímovú spoluprácu, to znamená kalendáre, kontakty zdieľané a tak ďalej, ale z toho bezpečnostného pohľadu napríklad nepodporuje prihlásenie cez dvojitú autentifikáciu do tej danej služby. Pri tých malých spoločnostiach, menších, tam práve vychádza, ak nevyžadujú zrovna nejaký špeciálny informačný systém alebo základnú prácu s dokumentami, s internetom a tak ďalej, tak tam práve vychádza lacnejší ten cloud, že sa im to viacej hodí, aby si nemuseli nakupovať výrazne drahšiu infraštruktúru na začiatok sami. Existujú nejaké prípady, kedy sa ten cloud do tej firmy vyslovene že nehodí, že to nie je vôbec dobré riešenie stavať tam cloudové riešenie? Áno, sú také prípady a možno by som tak povedal, že možno v tomto prípade by som zvolil hybridnú možnosť, že časť služieb mať v cloude a časť služieb mať prevádzkované na vlastnej infraštruktúre. Príkladom takejto firmy by mohli byť napríklad statické a projektantské firmy, alebo vo spoločnosti, ktoré robia s obrovským kvantom dát a potrebujú, aby, ak napríklad projektanti niečo kreslia v programe na počítači a odťahajú tie súbory zo servera. IT outsourcing ako taký mi prináša vlastne zbavenie sa tých starostí kompletne z toho IT na externého dodávateľa, ktorého samozrejme treba mať pod kontrolou a treba si raz za čas urobiť nejaký audit a zistiť, že či to naozaj je fajn a nespoliať sa na to na 100%, že sú odborníci a všetko teda majú super zabezpečené. Ten interný tím z môjho pohľadu, aby som už vedel tú kvalitu porovnať a možno, že ušetril nejaké náklady, tak sa bavíme o tom, že tá firma by mala mať nejaký úroveň okolo 400-500 zamestnancov viacej, kde už sa oplatí budovať tento tím. Do tohto počtu sa vždy oplatí IT outsourcing, pretože získate širokú paletu tých profesionálov, prenajímate si ich časť kapacity, ktorú potrebujete, máte ju non-stop k dispozícii 24/7, keď teda bude taká vaša požiadavka. A máte riešenú stratégiu, máte riešený vývoj, máte riešenú bezpečnosť a máte teda po starostiach, ako sa povie. Ďalšia veľká výhoda, ktorú treba samozrejme pri tej IT outsourcingovej spoločnosti povedať, je tá, že keď máte lokálny tím, tak ten lokálny tím je len s vašimi systémami, on je vo vašej bubline a riešite vaše veci. Ako keď si zoberete IT outsourcingovú spoločnosť, tak ona sa stretáva s viacerými klientami, rieši viacej systémov. Tí ľudia sa stretávajú s viacerými systémami. Majú väčší, širší rozhľad v tomto celom a robia veci, ktoré by váš tím robil raz za 5 rokov, nejaké migrácie a tak ďalej. Tak u nás ten tím to robí raz za 3 mesiace, tie migrácie. Takže o mnoho viacej sú v tom vyskilovaní, o mnoho lepšie, efektívnejšie to vedia robiť a prináša teda o mnoho vyššiu hodnotu, ako keby ste mali vlastný interný tím.